Dobrý deň, pri telefóne Longaverová, spoločnosť Business Slovensko. Z dôvodu skladnenia služieb môže byť tento hovor nahrávaný. Hovorí prosím s pánom Petrom Sajkom, áno? Pri telefóne. Pán Sajko, ja vám volám z toho dôvodu, že spoločnosť Business spolu s mediálnym partnerom Hospodárske noviny hodnotila dôveryhodnosť všetkých aktívnych firiem na Slovensku a je mojou povinnosťou vás oficiálne informovať, že vaša spoločnosť MEN SRO splnila prísne ekonomické kritériá. Na základe toho získavate nárok na významné medzinárodné ocenenie formou prestížneho certifikátu dôveryhodnosti v Ačkom ratingu 1A. Pán Sajko, mali ste možnosť zachytiť informácie o tejto certifikácii, či už v médiách, alebo v Hospodárskych novinách? Koľko stojí ten certifikát? Takto, pokiaľ by to bolo len v slovenskom jazyku, je tam iba jednorázový poplatok, čo je 210 € bez DPH, ktorý samozrejme vy môžete zapracovať do nákladov a vy sa stávate už majiteľom toho certifikátu nastálo. Dobre, nemám zájem, ďakujem. A odradza vás len tá cena, pán Sajko? Všetko. Taký papier si vytlačím aj ja. Tak, takýto asi nie, že certifikát má svoju váhu, je medzinárodne uznávaný vlastne. Má asi 80 gramov na meter štvorcový, ďakujem, dopo. Tak, prajem ešte